dneska vás vítam u nového videa. Dneska si ideme zahrať Murder Mystery. Som tu s kamarátom DVDsom. Pozdrav do videa. Čaute. Dneska si ideme zahrať Murder Mystery. Za chvíľu nám začne hra. Takže ešte som vám zabudol povedať niečo. Dajte like. Aj začne o 3, 2, 1. No to je jedno. Dajte like a odber. Aj so zvončekom, aby ma žiadne videá neušli, lebo týždenne budú vychádzať 2 videá. Takže... Ja tu teraz jem lečo. Tamo, podozrivé. Ja som išiel murdera. Ja idem do ženských záchodov. Ja som išiel do chlapských. Tu je murder, ide po mne, bro. Ja som ho videl. GG, Alkane. GG. Ja som umrel. Kamo? No, jeden je lečo, ja hrozno, kámo, tak... Ja mám lečo. A ja hrozno. Teraz idem na chlapské. Nechod tam! Prečo? Do ženských... Dobre, že si išiel tam. Na chlapské, lebo akorát murder išiel do dievčenských a bol tam. Kamo, vieš čo je najhoršie? Vieš čo to, že už si iba ty a nikto iný? Je to fakt? Divné. Vieš čo je najhoršie? No, Že ja na toto video som nebol pripravený no. a kámo, ja potrebujem ísť na... Pozor! Kamo, pôjde k tebe murder. A kde je? No tak nič. GG. Ja idem emotovať, bro. No, počkaj, najprv ukážem vajce, že tu mám. A teraz idem. Počkaj, ale on mohol spektatovať. Nemohol. Keď hráš, tak nemôžeš. Keď si murder, Nemôžeš. lebo mne išlo spektatovať, je murder. Tam to sa typek volá Leopero. Či Leopero. Čo si? Sheriff. Ja som iConnect. A Innocent. Ja neviem, jak sa to volá, to je jedno. Zapíšte do komentáru, či nepoznáte nejaké secrety. Jeden sme už našli. Kamo, murder. Kde? Nie, ale počujem ho. Ale kto to bol? Vidím mu. Taký červený? Áno, taký. A má taký istý plášť ako ty, len červený. Má všetko červené. Hej. No, on ma zabil. Kámo, chápeš si, on išiel dole a objavil sa hore. Počkaj, spektator murdera. Tak to je cheater. Koríky. Som ho dal kamo dole. Nice. Kámo, on sa objavil normálne z druhého boku. Ale musíš uznať, že tento typek hral dobre. Hej. No, jeden secret už sme našli a to je presne tu. Poďte sem, otvoríš toto, vykúpne na teba týpek a potom to zavre. Hej. Bye bye. Áno, typek dal takú bombu z Brookhavenu.
Broghave. Kámo, čo si? Ankonoc. A ja. A dávam si lečo pri tom dopr. Lečo pečo. Ľudia, ak máte radi lečo, tak dajte like a odber. To už som dávno povedal. No okrem toho lečo. No, tak ja sa bojím. No ja viem, kto už je presne murder. Kto? Kostlivec, podľa mňa. Lebo... Jak ho obchádzaš? No ja viem, to je tá kostra. To je dinosauria kostríčka. Ja za tebou. Kamo, ináč, keď tu bol Jaro, ja som cítil hovno v gaňach. Normálne, keby že mal naprdené gaťa. Kamo, ja tu teraz cítim hovno. Ja tu dancujem. I have a pen. I have a... Kamo, tá kostra avkuje a možno asi je murder. No tak to sme... Takto sme v prd. Teraz by sa takto zabil random. Teraz kto je šerif? Neviem, ale tento sa hrá nejaký impo. On sa odpojil! Není to kostra, není to kostra. Kto tu pálil? To táto typka. Táto? Táto. Či aj tamto? Po mne palila a netrafila. Preto nemajú mať ženské pištole. Pištoľ. Ja som tradický Slovak. Ja sa bojím, že niekto na mňa úplne že zo strechy vybehne. Kámo, koľko peňazí tu je? Normálne... Kasíno. Keď vyhráš milión. Kasíno. Otvárajte kasíno. Dostal som chuť na... Víno. Kámo, typka má jaký secret. Kde? Kde si? Tuto, kde sme boli na tej streche, no, pod za mňou. Typka má jaký dobrý secret. Ty fakt. Secret man. Kámo. A teraz by ťa zabila. Ja som si ho ani nevšimol. Teraz by ťa zabila. Victory. By ma zaujímal, kto je teraz murder. Poslednú hru a končíme. Kámo. Ten bol s nami vonku. Jo. On sa chcel hrať na toto. Že ja som aj innocent. To nebol vonku. Hej, ľudia. Oni hrali iba vnútri. Hej, ľudia. Tak čaute, no. Dajte like a odber všetko. Tak cus. Tak cus.